Výstava v Považskej galérii umenia Marka Kvetana pod názvom Fake It If You Make It predstavuje aktuálnu tvorbu za posledných 4-5 rokov. A celá výstava je postavená na 3 kľúčových veľkých realizáciách. Po mojej ľavici je práve 6 veľkých kameňov, balvanov, ktoré sa volá Cornerstone, teda základný kameň. A je to vlastne o príbehu jednak historickom, jednak banickom, jednak politickom a podobne, pretože je tam aj časť uranitu z Jachimových baní, aj stoličky, nielen kamene, je tam meteorit, je tam antracit a znovu z nejakých baní stará stolička z kancelárii a podobne. Takže to rozpráva vlastne o tom lesku a biede našich banských miest, ale aj o širšom geopolitickom pozadí. Druhá realizácia v tom ľavom krídle sa volá Dotyk stvoriteľa, čož je pomocou digitalizácie CT-čiek a podobne vyzvačované autorové ruky, alebo trojica ruk, ktorá nás stojí na veľmi takom mašinistickom, industriálnom podstavci a ukazuje znovu skôr komunikáciu s dejinami umenia, to znamená poznáme tie dotyky stvoriteľa od Sixtínskej kaplnky až po rôzne sanktuária a podobne, alebo fragmenty rúk svetcov, ktoré sú zbožňované pozície, to znamená, je to taký vzťah vysokého a nízkeho umenia, profánneho a sakralizácie umenia, ak tak môžem povedať. Veľmi rád mám veci, že ukladám do šuflíka a nechám ich tam dozrieť. A v tom šuflíku sa veci hromadia, keď tá téma je aktuálna, sa vytiahne, takedy ani neviem, ako sa aktuálne stane. To sa stalo tiež pri niektorých dielách, ale vždycky to je, že áno, sú to projekty papierové, rozkreslené a v podstate je to vec na produkciu, na financie, tak to treba niekde vygrantovať, celé to zmanéžovať, je to vždy v nejakom tíme. Takže tie veci vznikajú ako keby pomaly. Hej, a potom sa proste ako v nejakom bode spustia. A tretia realizácia po mojej pravici volá sa Data Storage z roku 2020-2021 a je to vlastne zbierka všetkých plastových a papierových nádob alebo odliadkov sádrových, toho všetkého, čo autor spotreboval počas covidu. Takže na jednej strane je to taká ekologická vec, keďže vidíme, že koľko toho človek spotrebuje, koľko odpadu spraví a na druhej strane vytvára to takú podivnú, kruhovú, metropolitnú ako keby atmosféru. Vyzerá to ako také veľké megacity alebo plán alebo pôdorys veľkého mesta, urbanizmu a podobne. Je to niečo, ktoré vznikalo že celý rok, to znamená, že bolo to ako keby vyvolané nejakou situáciou nejakej korony, kde človek nejak sa stiahol každý do nejakej tej svojej ulity, ktoré prežíval. A tá vec vlastne vznikla ako keby reakcia na to, kde sa akoby archivoval nejaký ten intimný život a nejaké, skôr ma zaujímal nejaký dotyk ako keby tej telesnosti, lebo tá vec je o telesnosti, to znamená o tej takej matérii tela. Alebo táto práca pod názvom Reconfiguration Wood z roku 2019, ktorá prináša jedno z mála farebných akcentov v tejto čierno-bielej zostave a je v kombinácii práve ľudskej ruky, dotyku a prírody, ale aj modrej skalice, ktorá vykryštalizuje na tej ruke. Na pravej strane ešte je taká emblematická práca, ktorá sa volá Archa. A je to znovu nejaký kubus z neoniek, ktoré sú nefunkčné, alebo zle fungujúce, alebo blikajúce, ktoré odkazujú na dnešné možno nefunkčné systémy alebo nejaké invalidné situácie, ale samozrejme aj ku biblickej arche. Takže znovu to prepojenie alebo viac vrstvovosť čítania tých prác. A z tej ľavej strane je veľká stena z krezieb, ktoré hovoria o znepokojenej mysli, taký je názov, ktoré skôr vytvára takéto meditatívne prostredie nejakých úlov, ale nejakých včelých domovov a podobne. Ten hmyz ako nejaké spoločenstvo dosť evokuje ako keby nejaký paralel k civilizácii, k ľudskej civilizácii. A hlavne také tie komplexné spoločenstva hmyzie, ktoré budujú nejaký systém a čo sú aj včely. Zase to stojí na také nejaké problematike toho ako keby hodnote práce, čo je ako napríklad šport.
čo je pre veľa ľudí práca, ale je to v podstate akoby voľno oddychová aktivita, ale v tom mass komunikačnom prostredí je to veľký biznis. A v tomto momente to ako keby že áno, niečo nefunkčné, ktoré fungovalo iba ako keby na nejakú simuláciu nejakého športu, čo je mech, čo nie je ani samotný box. Je to iba nejaký prostriedok, kde trénujem na nejaký šport, ktorý ako keby obsadí nejaké spoločenstvo hmyzie a vlastne vytvorí si tam ako keby nový úl. A je to ako keby také zase náražka na taký nejaký posthumanizmus, to znamená, že niečo, ten hmyz podľa mňa tu bude ďaleko po nás, po našej civilizácii a bude tu prosperovať, dúfam, že lepšie ako my.